Každý z vás mi dáte za pravdu, že ak by ste žili v obci, ktorú riadi analfabet, alebo človek, ktorý má problém prečítať jednoduché vety, tak je to obrovský problém a určite by sa vám to nepáčilo. O to horší je ale ten problém v tom momente, keď zistíte, že s tým nedokážete nič urobiť. Lebo analfabet má veľmi dobré vzťahy v miestnej osade, tam je 3-krát, 4-krát, niekedy aj 10-krát viac obyvateľov a ty si toho analfabeta bez problémov dookola a dookola volia na základe nejakých príbuzenských, rodinných, vajdovských, boh vie ešte akých vzťahov. Toto je katastrofálna situácia, kedy sa mnohí občania Slovenskej republiky stávajú rukojemníkmi. A teraz odmyslíme si všetky farby pleti, etnicity, národnosti, náboženstva. Toto vôbec nehrá rolu, ale stávajú sa rukojemníkmi starostov, ktorí logicky nemôžu vedieť, ako sa správne a zodpovedne riadi obec. A ani keby mali ten najlepší záujem pri správe veci verejných, tak ho nemôžu zodpovedne preukázať, pretože tí ľudia nevedia čítať a písať. A o ich celkovom vzdelaní si môžeme maximálne tak pomyslieť, čokoľvek nás len napadne. Toto je problém, ktorý Slovenská republika musí riešiť. Je to problém, ktorý vyvstal z demografických zmien, kedy veľké časti obyvateľstva, ktoré na východe a juhu stredného Slovenska predovšetkým žijú, ako keby nepokladali vzdelanie za to najdôležitejšie vo svojom živote, nemali záujem nejakým spôsobom sa posúvať. Všetka čest všetkým tým, ktorí sa z tohto prostredia vymanili a rozhodli sa byť plnohodnotnou súčasťou tohto života, to je vec, ktorú každý z nás podporuje. Lenže bohužiaľ naozaj čelíme veľkým komunitám ľudí, ktorí tieto prvky do svojho života nezapracovali. No a na základe tohto potrebujeme tento problém akútne riešiť. Dnes sú to desiatky obcí, sám ich mám v okolí niekoľko, ktoré vedú ľudia, ktorým by ste nedali do rúk absolútne nič. Nedali by ste im ani bicykel, lebo by ste na ňom ublížili a nedáte im vonkoncom riadiť vašu obec. Vedú ich ľudia, ktorí si takýmto spôsobom získali pod svoju kontrolu celú obec, a obecné zastupiteľstvo častokrát tvoria bratia, bratranci, bratrancovi, bratranci a tak ďalej. Skrátka, rodinný klan. To je niečo neuveriteľné a občania s tým nemôžu nič zmysluplné robiť, už len z toho dôvodu, že volebný zákon umožňuje kandidovať úplne každému. To je jedno, či ten človek vyšiel z nejakej osobitnej školy, alebo vyšiel z 5. triedy základnej školy a teda fakt nevedel zrátať ani jednoduchú matematiku, ale dnes riadi obec, lebo mu to zákon umožňuje. V minulosti tu boli návrhy na to, aby sme tento problém riešili. Boli tu návrhy, tuším, od Smeru, ale zastavil ich ústavný súd v tom zmysle, že požadovanie nejakého vzdelanostného cenzu v rámci kandidatúry na starostu alebo predsedu vyššieho územného celku je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Vaša vláda odstránila tento problém tým, že prijala novú zmenu ústavného zákona tak, aby ústavný súd už naďalej nesmel posudzovať istý nesúlad medzi ústavou Slovenskej republiky a medzi navrhovanými a schválenými ústavnými zákonmi. Tým pádom sme problém s ústavným súdom odstránili a ak priamo do ústavy nastavíme takúto minimálnu podmienku, ktorú bližšie samozrejme definuje zákon, tak dosiahneme to, že občania, ktorí naozaj nemajú aspoň učňovku, nebudú môcť riadiť obce a vyššie územné celky. A na tomto sa podľa môjho názoru zhodne úplne každý jeden obyvateľ. Pretože ak by niekto chcel posudzovať takýto prípad a hovoriť, veď je úplne v poriadku, keď si ľudia zvolia za šéfa svojej obce analfabeta, tak to budete určite hovoriť len do momentu, kým v takejto obci nebudete žiť. Kým nezistíte, že ste sa dostali do obrovského problému a môžete zabudnúť na nejaký zmysluplný rozvoj obce, môžete sa stať väzňom, doslova vazalom takéhoto starostu, keď vidíte, ako dlhy obce rastú, ako sa porušujú zákony, ako stavebný zákon a prakticky neplatí, ako si tam robí niekto Eldorado zo spoločného majetku a ak ho chcete vymeniť, ak tohto človeka chcete nahradiť, no tak máte smolu, lebo má takto pod rukou celú osadu alebo jej významnú časť na to, aby bol opakovane a opakovane zvolený. A dnes je tento problém o to aktuálnejší, že sa blížia komunálne voľby a z desiatok obcí to môže byť kľudne aj stovky obcí. Pretože demografická zmena je zásadná. Obrovské množstvo mladých ľudí sa z juhu stredného a východného Slovenska sťahuje preč. Na západ alebo do zahraničia. Obrovská populačná explózia v tých najchudobnejších regiónoch
a v najproblematickejších osadách zakladá ďalšie a ďalšie problémy do budúcna, ktoré táto vláda síce deklarovala, že bude riešiť, neurobila to teraz absolútne nič s tým, aby sa to nejak pohlo späť. To nerátam, keď ste niekomu postavili dom alebo byť zadarmo alebo za nejaké minimálne nájomné. To nepokladám za riešenie, lebo to je nezmysel. Ale zmysluplné pracovné programy, výstavba nejakej podpory alebo podpora celkovo zamestnanosti v týchto regiónoch a hľadanie práci týmto ľuďom, s tým sa nepohlo absolútne v ničom. Absolútne v ničom. Ja viem, teraz poviete pandémia, vojna, vírus a tak ďalej. Dobre, ja hodnotím faktický stav. A teda chcieť, aby sme zamedzili tejto potenciálnej hrozbe, aby počet takýchto obcí, ktoré vedú ľudia, ktorí by naozaj obec viesť nemali, ktorí by podľa môjho názoru nemali byť ani poslanci, ale ten starosta je predsa o to dôležitejší. Počet takýchto obcí môže rásť, ak nepríjmeme takýto zmysluplný návrh zákona. Ja viem, že možno Oľano s týmto bude mať problém, keď sme videli volebné výsledky a sledovali na tom, ako sa dokázala jednotne jedna osada za druhou z 90, z 80, z 85% zhodnúť, že to je tá správna voľba, fantastická úroveň demokracie, keď prakticky každý v celej osade má jeden a ten istý názor a nehrá v tom rolu žiaden ekonomický záujem údajne. Pán Polák nič nevybavil, že vraj. A len tak spontánne si všetci títo ľudia povedali, poďme voliť Oľano, každá jedna osada na východe. Fantastický výkon, musím uznať. To by nedal ani David Copperfield, ale už keď tento stav je, podľa môjho názoru, v záujme všetkých tých ľudí, ktorí tam žijú, aj slušných ľudí z rôznych menšinových etník, je predsa to, aby tá obec bola riadená zmysluplne, zodpovedne, férovo, ekonomicky, tak, aby sa tá obec rozvíjala, a nie aby ju riadil nejaký analfabét. To znamená, nechápem, alebo neviem si predstaviť, aby niekto mal problém s takýmto návrhom zákona. Nie je niečo také možné. A keď si myslíte, že sa vás tento problém netýka, keď si myslíte, že ste vzdialení, že sa to týka možno nejakej Žehry, možno nejakej Lomničky, možno nejakej, ja neviem, Stráni pod Tatrami, že sa to týka nejakých obcí tam niekde ďaleko, tak vedzte, že tento problém sa bude len a len ďalej rozširovať a možno čo skoro sa bude týkať aj vašich príbuzných, ktorí napríklad žijú na juhu alebo východe Slovenska, že sa čo skoro bude týkať ďalších a ďalších ľudí, a keď je pre vás Slovensko len nejaká malá časť v rámci vášho okolia, tak je to určite veľmi smutné. Slovensko je celé, od Skalice až po Ubľu, jednoducho od severu po juh. Slovensko musí byť v záujme poslancov Národnej rady a je v záujme každého jedného obyvateľa, aj toho, ktorý nemá to stredoškolské vzdelanie. Je v záujme každého jedného obyvateľa, či je akejkoľvek národnosti, akejkoľvek farby pleti, akejkoľvek nejakého náboženstva, aby obce a vyššie územné celky viedli ľudia, ktorí na to majú aspoň ten minimálny, naozaj najnižší možný predpoklad. Takže verím, že v záujme obyvateľov Slovenskej republiky podporíte túto zmenu. Ak nie, tak prídete s nejakou vlastnou, aby sme sa nemuseli pozerať ako po voľbách vďaka nečinnosti tejto vlády. Ďalšie a ďalšie obce ponúkajú na internet videá, kde starosta pri čítaní svojho sľubu nevie vykoktať 3 alebo 4 vety. Lebo to je tak desivý obraz, že vás veľmi rýchlo prejde zmysel pre humor a uvedomíte si, do čoho ste sa to zobudili. O to viac, ak v takej obci musíte žiť.